OK, zdravím vás všetkých pri mojom novom videu. A v dnešnom videu budeme hrať Minecraft, konkrétne budeme hrať Minecraft na počítači. A ja si idem najprv zmeniť toto charaktera. OK, môže byť asi tento. A ideme si niečo zahrať. Neviem, že ešte konkrétne čo. Uvidíme, nejaký svet dáme. Ja chcem som vytvoriť takú sériu, že budem tu hrať Minecraft, spravím si pekný domček a že budeme tam takto pokračovať. No nič, dobre, tak ja si idem teda, počkaj, nechcem tvoriť vyrečím. Dobre. Ja chcem, alebo dám si režim hardcore, že keď zomre, tak sa celý svet zmaže. To je moc riskantné, možno, že keď budem trochu v tom pokročilejší. OK, ja si nastavím súrodnice a to bude si všetko, čo budem chcieť. Dám si normálnu. OK, môžem vytvoriť svet a uvidíme, že čo to bude. Preto toto je moje nové, teda prvé video s počítačom. Malo by to ešte jedno, ale to bolo trošku trápne, tak som ho radšej nevydal. OK, ja si idem zmeniť iba pohľad, tak som radšej nevydal to video, o ktorom som hovoril. Nie. Video. Prvá osoba teda. OK, už sme v hre. Môžeme začať rovno hrať. To je naša čarodejnica. Nie, prečo mi začiatku začína stevnívať, to ma trošku znervozňuje, lebo ja nemám rád tmu v Minecrafte. Ale dobre, nevadí. Už ide tá striga. Dúfam, že do mňa nehodí potion. To by nebolo úplne ideálne na začiatok takto. Vyzerá to tak, že nejde po mne. Kebyže mám luk, tak by som ju strelil. Neviem, že prečo tam visí kúsok nejakej hliny a kameňa, ale OK, neriešim. To sú v Minecrafte väčšine takéto glitche. Hrám to na klávesnici, takže prosím, keď budem raz zle, tak ospravedlňujem sa, lebo moje hranie na klávesnici nestojí za nič, aj keď hrám nejakú inú hru. Tak vôbec mi to nejde, musím si vždy prečítať alebo pozrieť manuál, že ako sa to hrá na klávesnici. Ale Minecraft je trošku lepšie ako ostatné hry na klávesnici, takže niečo aj došlo na mobilu Xboxu. OK. Ja som tu videl tie kvice a on má taký znak, že keď sú tie kvice, tak niekde blízko je dedina. Takže skúsim pohľadať dedinu. Pardon, sa mi to tak čeká, ale ani ja som neviem prečo skontrolovať internet. Som pripojený na dobrý. No tak to hľadám nevadí. Pardon, že sa mi to tak seká, nečakal som, že sa to bude sekať, som myslel, že to pôjde hladko. OK, neviem, prečo som si rovno nezobral tieto dreva. Budeme ešte styky. OK, idem si spraviť krompač nejaký. Tak uvidíme. Čo uvidím pod zemi, ale pravdepodobne iba kameň a možno nejaké uhlie. Ja teda idem pod zem. Tak to som nečakal naozaj. Pod vodou sa strašne zle ťaží, preto tu nechcem byť. Takže ja pekne vyplávam hore a idem asi sem kopať trochu ďalej.
by sa už nemalo stať nič. OK. Mne tu bzúči telefón, to mi ešte, keď to počujete. Čas na ťažbu. Však ja už ťažím. Keď začaším si trochu pár kameňov a potom si spravím nejaké nástroje základné. Tie základné si nejaké nástroje spravím. OK, myslím si, že toto bude dosť kameňa, ešte toto vyťažím, podľa mňa to bude dosť. OK, ja idem hore teda. OK, tak teraz idem si niečo z kameňa spraviť. Pardon, že toto video nebude tak dlhé, ale mám strašne malú pamäť v počítači, takže keď si ju doplním, tak určite vyjde aj dlhšie video. OK, ja sa ešte spravím nejaké styky. Styčky. Palice si spravím nejaké. Ale OK, takže idem ešte niečo pokopať. Vidím, že tak to bude prebiehať celá táto séria. Ako napríklad Everest, neviem ako prebiehal. Možno netočím tak často, pretože proste vždycky to bolo to isté dokola a nič nové tam nebolo, takže keď chcete, tak mi napíšte a môžem skúsiť začať naspäť, ale neviem, mne sa to moc nechce, ale keď chcete vy, tak môžem točiť stále Everest, napíšte do komentára potom. Lebo mne to prišlo také, že furt dokola to isté robím, nič nové tam není. Ani do toho stanovišťa sa mi zdá, že som sa nedostal, takže prišlo mi to proste také blbé, že furt len to isté robiť. Že iba skákať to isté, koho by to bavilo. OK, tak ja mám taký plán, že ja si chcem spraviť podzemí, ale neviem, že ak by som to chcel spraviť. Takže nad tým popremýšľam ešte. A dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Keď áno, nezabudnite zanechať like a odber. Dúfam, že pretože mám strašne málo odberateľov a chcel by som aspoň toho 20. dostať, lebo mám 19, ale neviem toho 20. Takže toho by som chcel dostať toho 20. odberateľa. Neviem, či ho už nemám, nepozeral som presne. OK, takže my sa vidíme pri ďalšom videu a majte sa. Ja ešte vypnem kameru, minútku. A ja sa s vami lúčim. Čaute.